Čo, zdravá zdochliak a vítam vás pri ďalšej časti z novej koštovky hry Metro Last Light. Áno, pokračujeme tu s Paulem teraz, kedy ideme nejakými katakombami alebo čo ja viem kade, ideme sa dostať asi k divadlu. Tam bude nejaká ďalšia zaujímavá vec, takže dúfam, že to bude dosť akčné. Hovorili ste, že menej mám zabíjať, radšej sa mám plížiť, viacej steltu, fakt menej zabiť tých cieľov a skúsiť sa ich omračovať a tak ďalej. No tak sa pokúsime a uvidíme, ako nám to pôjde. Tak poď, Paľku, poď, veš, idem za tebou. Skúsime, čo toto bude v tejto časti, aká akcia, aký typ akcia, ale vyzerá, že asi to budú tie nejaké zrúdy, tí temní, alebo tak. Andriucha, 5. na sviati. Tušite tam svet v tunele, считая непокойники. Есть. No wow. Покойники? С чего бы это? Поглядим еще, кто из нас покойник. А, ладно. Отступать некуда, позади Москва. Двинули дальше. Dobre, či nám zhasli, aby nás tu nejakí títo typci asi napadli? Стой! Вот чего свет вырубили. Пауки терпеть его не могут. Так, инструктаж. Одних пуль тут будет мало. Но раз эта сволочь света боится, его и применим. Dobre, dobre, čiže стрелять их тут не будем, ale musíme si na nich posvietiť. Окей, počkaj, čo to je? O, tam boli nejaké guľky. O, cez tú paučinu. Pekne. No dobre. Chalani. Zaval. Похоже, рванули туннель. Видно, пулями не смогли остановить. Да. Погоди-ка. Сквозняком тянет. Значит, есть выход. Wow. Pozrite sa, čo som našiel všetko. 5 lekárničiek. Náboje. Takte ste mi hovorili, že mám dávať pozor, čo nabíjam. S čím ti mám pomôcť? S čím, šefe? Aha, odkryjem to. Iba vysvetlím tie náboje. Dávaj, Artём, dejstvuj! Vy ste hovorili, že takto, vidíte, že teraz mám R-ko a je pri tých normálnych nábojoch. Taktiež aj vidno. Pokiaľ stlačím R-ko, tak prebijem na tie vzácne náboje, ktoré sú ako platidlo. Vidíme teraz vpravo dole. Takže to nechceme robiť. To nechceme robiť. Takže to naspäť prehodíme. 270, takže si to budem fakt pamätať a nestrieľať tým, čo je platidlo. OK, tak poďme na to. Dvihni poklop. Paule. Pani Maj. O, rýchle mačkej, okej. Dobre, ťažký poklop, riadne. Okej, kto ide prvý? Paľko, ideš ty? Ich! A paučiny-to šagu ne stupiť. Эта мелюзга такое устроить не могла. Наверняка есть твари побольше. Главное их не разбудить. Окей. Чёрт! Они уже близко! Постой, Артём, не торопись. Теперь осторожнее. На что тут пойдем за запаливачем? Тут всё вроде... Включай фонарь! Пошли! Светло добьешь под держанием F. Шахты! Чекай. Оооо, ага, добре. Добре, мам то на максиме. Окей, чё тарас? Акože je to tu pekný horor. Окей, dúfam, že funguje. Так чё, zmačnem to, alebo čo? Šéfe. Dobehne výťažík. Výťažík. Super. Teším sa s tebou, Paľku, ale... Asi sa ponáhľaj. Prašu, pokatajem se. Ну, поехали! Bol tam nejaký drobeček? Nevšimol som si. No dobre, dobre, takže ideme. Toto bude asi zaujímavá akcia. Že nemám strieľať, mám na nich svietiť. Čo s ním? Počemu vstal? O, počemu? Počemu? Paľu. Što je to? Što je to? Što slúčilo? Gavari, gavari. Malčiku. Chraniteľ, što li? Čort. No pekne, brzy sa zasekli. Tak čo, idem hore? Nejaký pavúk asi tam zbytočne. Uslyšali nás, suky! Super, teším sa na nich. Čort, v samé logovo popali! Da skoľko ich tu? Wow. Ty kokso. Oj! Ucepil sa! Čomeč, žijem! Da hell! Ich svetom, smiri, nás ne potiane! Dobre, takže svieti na nich, svieti. Видел пузо? Вот в него и бей, верхний панцирь не пробьешь!
Артём, надо сжечь фонарём, пока на спину не перевернуться. Dobre, až pokiaľ sa neobrátia bruchom a potom ich mám dokončiť. Dobre, mám nabité. No. Ajda za mnou. Dobre, idem za tebou. Kde si, šéfe? Артём, свет сюда! Зажарь его! Так-то, Я сам понимаю... What the hell? Чё то было? Чё то fucking было? Они вибухую? No ty vole, ja som do neho hodil ten granát? Nie, veď... Granát ja som do neho hodil, ja idiot! Bože. No dobre, o chvíľu príde. Dobre, svietim. Artём, svet sюда! Zažari! Tak. Tu máš. Takto, mraz. OK. Spasiba. Один за всех. To bol taký začiatočný failik check. Úplne perfektný. Niečo tu nájdem. O, pozrite sa. Nábojček. Svietím na nich, to budú asi malé drobce. Sudá. Vy ste hovorili, že viac si mám prehľadávať. Tak idem na to. Lebo že vraj v poslednej časti som toho dosť minul. Niekde nejakú super zbraň, alebo nejakú novú zbraň, alebo niečo takéto. No, kde ste? No čo, to skočíme? Opa! Dobre, to zvládame, šefe. Dvinuli! OK, pistolku nepotrebujem. Fajn. No čo tu teraz, šefe? Mám nabitú baterku. Артём, не подпускай их, а я поищу, как перебраться. Добре, не попускаю. А где су, шефе? Нормально, сгодится. Эй, мадафака. Падай. Давай сюда, подсоби. Пойдь мне туда помочь вытягнуть. Окей. Что тягаме? Мам, мачкать нечо? Ясно, рихле мачкай. Ты воле, палько, акоже, ке ту згинеме еще раз, так... Ale to bolo mojou vinou, takže máš prepáčené. Čo s tou tyčou? Atleta tu spravíš teraz? No ty vogo, pozrite sa na neho. To je typek toto. Frajerina, daj aj ja vyskúšam. OK. Opa. Šikovný som tiež, veď čo. Uej, kamaráti. Kamaráti. Chci poluž. Hej, motherfucker. Padaj. Tá svine. Neviem, či do nich mám strieľať, ale on hovorí, že ten pancier tam je väčší. Aha, idem ja hore. Nestihol som to ani zobrať. Artём, ruku! Ty kokso. Zmutovaný pavúci, alebo čo to je za sviniarnu? Da hell. Dobre, vidno, že tá radiácia narobila riadny bordel. Dobre, bežím. Sudá! Ej, motherfucker. Padaj. Tá svine. Tak, už je na brúšku. Tu máš. Tak, lekárnička. Dáme si heal. Fajn, dobijem si baterku. Pošli! Musím ešte počkať. Dobre, poďme. Akože dobre sa to... Je to lineárne. Nie je to otvorený svet, takže ideme za radom a ten príbeh sa aj stále o niečom inom deje. Davaj, nadal uchadiť! Dobre, ja si ešte dobijem. Poď. Wow, shit. Da hell, vypadni. No, zdes ani nás netrónu. Fuf, tu je svetlo, tak sme asi bezpečí. Čo, mám náboje nejaké? Dobre, ešte niečo tu nájdem. Артём, погоди, хреново без фонаря. Дай хоть факел сварганю. Раз, два, три, ёлочка, гори! Раз, два, три, ёлочка, гори. Окей, окей, шефе. Окей, дэме.
On spali tú pavučinu. Super, mudro, Murďo Pavliku. Fajn, poďme ďalej. Spal toho pavučika, daj mu. Hľadám nejaké tieto secrety, tu by som mohol podliesť. Drž sa u mňa, okej, okej, držím, nemôžem ísť po secrety. Sakriš, kde sú tie špiny malé? Tu by som mohol sa pozrieť len tak? Nemôžem ani. Nravica, tvoj! Ten sviňar jeden. Tu si zoberiem niečo? Dobre. Wow, Pavliku. Uj, ten je veľký. Vypadni. What the hell? Padaj. Fúf, dobrý hororček, akože... chceli sme aj akciu, aj horor, takže toto si myslím, že akurát, akurát. Nie je to žiadne easy peasy. Kde je nejaké ďalšie hoviedko? To blikám ja na červeno, alebo celkovo toto blikám na červeno? Tento? Čo mi dá? Čurtas 2, tu je elektrozamok. Pravada von... tuda vedú! Dobre, počkaj. Tu mám save, vy ste aj hovorili, že ičko je save. Aha, dobre, čiže mám tam ísť. Mám tam nájsť nejakú nabíjačku a pripojiť tú svoju alebo niečo také. Dobre, nejaká napájaca skriňa. Počkaj, pozriem sa ešte sem. Tu je zamknuté. Tiež asi. OK, ja si to nabijem. Koľko mám? Dobre, čiže na 6 nabití nabijem celú baterku. Da hell, vy špiny malé. Kokso. Kde? Tu sa liahnú tí malí krpci. Tu mám nejaký denníček. Toto tu asi nespravím. To nebude ono. Dobre, díky. Nejaká nová poznámka. Prečítam si ju. Asi to prečítam, vy ste hovorili, že stále si tam prečítam a mi ho povedať, čo tam bolo. Aby ste to na to nečumeli. Zajímavé. Čiže v podstate sa tu hovorili, že tie katakomby boli ešte budované. Už dávno. Kamo. A ešte... V metre. A že nikdy sa nevie, že či práve títo tu šmejdi neboli už predtým. No, sudajo. What the hell? Shit. On nebol otočený bruchom. The fuck. Musím takto po... To sú svine. No už, obrať sa bruchom. Ty máš. Fuck that shit. Tie svine, čo to môžem zabrať? Lekárnička, mám dosť. Môžem sa hilnúť? Jasné, dám si. Nejakú si zoberiem ďalšiu. Fajn. Čiže máme 5 maximálne. Čo ten typek nič mi nedáva. Čiže v podstate ten text tam hovoril, že či náhodou tí pavúci už tu nežili dávno predtým a iba sa vyhýbali ľuďom. A teraz keď si myslia, že už ide náš koniec, tak po nás idú ako sviňuchy. Wow, tie zvuky sú brutálne. Tam je tá svine. Okej. Sem. Poď sem. Jeden, druhý. Vypadnite. Padaj. Skap. Tu máš ďalší. Dostaneš to. Pozrite sa, kade tie svine sa plazia, ty vole. Po stenách. No krása. Čaute, pavúčiky. Aj krpci po mne skáču. To sú svine malé. Dobre, generátor, zapneme to. No poď, idem to nabiť. Okej, máme? Frčí všetko? Všetko frčí. Asi má byť, asi frčí. Nož. Dobre, už sem idú ďalší. Sem prejdem? To je skratka naspäť. Nice! O, talent neprobíjaš, malačága. Gotov? Prvé pošol! Dobre, môžeme. Veš, kryjem to tu. Nabijem si. Čo tu máme? Za mnoj! Už... O, dobre, končí sa to tu. Fuf! До театральной осталось совсем чуть-чуть.
Вход в метро, судя по всему, должен быть где-то рядом. Но каким малым ни было бы это расстояние, нам предстоит пройти его по поверхности. Ну, пекне. Наверху. Каждый шаг. Также идем по поверху, а там-то будет дрсне. Прибыли, Артём! Не проблем. Слизь, до темноты осталось всего ничего. Как туннель обвалился, на театральную отсюда остался только один путь по поверхности. И задерживаться там до темноты определенно не стоит. Что это, 277 мам? Что это, это червоное? Знаем, что это может быть. Планом, Артём. Похоже, схрон местных сталкеров. Окей, супер, то сам рад, так скусим нечего вилутовать. А где были сталкеры, там? Чёрт, фильтров маловато. Добре, новая познамка, тут нечего мам еще. Набойчики. Ничего, на наш век хватит, не стесняйся, бери, здесь все сталкеры, братья. Идеме на то, уж идеме на то, шефе, еще почкай, еще то так лутнем, нарихло. Či tu niečo nenájdem zaujímavé? Pretože prehľadávanie je moje. Ó, tu niečo mám. Masička! Okej. A sa zíde. Takže ideme von na povrch k radiácii. Na radiáciu. Ó. Tak, klasné u tebe časy. Udobno znať, naskoľko ešte vzduchu chváti. Okej, toto mám plno. Prožili, že po náhradných filtrech. Okej. Budem sa snažiť nejaké nájsť. Tu už sme boli. No, môžeme asi ísť, šéfe. Môžeme. Ja slychal, tu takoje vodice, že i púli ne spasajú. Ty, konečno, strelený vorobí, no v takých peredelkách ešte javno nebúval. No, tak... Tak, što pomni, asi nie. Если хочешь жить, не расслабляйся ни на секунду. Okej, šéfe, pokusím sa. Ого! Вот это да! Слышал я про это место. На посадку уже заходил, когда рвануло. Видишь, здание, в которое он врезался. Вход на театральную там. А на поверхности-то все тает. Прям весна, Артём. Повезет и до лета доживем. Окей. Ну, думаем, что доживем этого лета. Так, погоди. Тут справа от самолета должен быть подземный переход. Сталкеры через него площадь обходят. Вон, по крылу можно спуститься. Окей, шефе. Да, недолго солнышко сияло. Как быстро тучами все затянуло. Заимаве. Супер, уж сотешим. Я си тут уж заснем. Дождь. Артём, ты когда последний раз под дождем был? Черт, я, кажется, еще до войны. Обалдеть можно. Вау, супер. Радиоактивный дождь. Это краса. Idem tam dole pozrieť. Dobre, tak poďme. Vedieš, ty či ja. Kade? Wow. To bolo čo? To bolo čo? To ste videli? Čo sa mi zdalo? What the hell? To sa mi zdalo, že tam niečo vyskočilo. Smotri, čo fanerik bol zaražen. Prikrývaj mňa i pogľadujem po stranám. No, pošli potichoňku. Dobre, potichoňku. Если хочешь, смени противогаз, только быстро. Mám tu niečo nájsť? Budú tu nejaké filtre? Ty kokso, šéfe. Myška to chytila. Ako vymením ten filter? Mám filtre akože? Kde ich nájdem? Žiadne nemám. Dobre, šéfe, poďme. Dávaj na svet vybírať sa. Niečo tu nájdem, nejaký tento, ďalší filtrík alebo niečo, nejaké náboje? Ktoré sa mi zídu, ou. Ou. Tu niečo bude? Ou. To som našiel asi tajnú zbraň nejakú. What the fuck? Tak toto bolo čo akože? Choďte k čartu! Bliať tu s vami. Nabijem, toto som tu nechal, ale to je tá super zbraň. Čiže ja by som si zobral, radšej tu mám takú s laserom. Jasné, ja si zoberiem tuto. Tak,
Táto sa mi viac ide. Uf! To bolo čo akože, ale máme poriadnu webku. Ó, na dva náboje. Brokovka. To bude fajn. Táto bude asi nejaká paradnica. Že? Čo počilo? Ste v pravý vies. Á, sundal som tam jedného krvačíka. Artём, stoj! Пригнись! Ты чего сдурел? Теперь держись! What the hell? Toto chceš strieľať? Toto chceš strieľať, chlape? To bude prúser, toto bude prúser. Uhú! Kde sú ďalší, kde sú ďalší? Ty kokso, koľko ich tu je? Pekne, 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 pekne. Oua! Tu máš. Je bránka, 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 bránka. Počom strieľaš, šefe. Ide, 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 ide. Tu máš. Bliať. Bliať. Zdochnej. Svinio. Kam dal, chlape, ja už neviem, aby som sa tu zložil niekde. Vymením si filter, mám nejaký? Okay. Vážne, to je podivné veci, neverím tomu. Poprobuj odkryť, ja prikroju. OK. Zaklinilo? Nejde to. Davaj vmeste. Ideme obidva. Pošlo! Poď! OK, šefe, dovnútra. Tak, Artём. Miesto je to neprostoje, tak što ne teraj головы. Ладно, пошли. What the hell, to čo mám tu? Сталкер один рассказывал, это был рейс Майорка-Москва. No, на малотке сам была я. Я-то сам ни на море не был никогда, ни в самолете не летал. Не судьба. No, asi nie, šefe. To boli dobre tie preblesky. Странно как. What the hell? Чёрт, ты тоже видел? Čo tam je? Čo tam je? Čo tam je? Artём, čo to bolo? A neviem, to sú zablesky nejaké, čo nám asi hovoria, čo sa tu stalo? Živé, smotri, oni živé! Ne, ne, kľud, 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 Paľko, kľud. Čo sa deje, čo sa deje, čo sa deje? Uuuu. No pekne, že aj spomienku vidíme, to asi kvôli tým temným. Питания нет, двигатели заглохли. Домодедово, борт 767-15. Что за вспышка была, спроси. Дайте площадку. Черт, нет уже диспетчера. Томя, падаем. Скорость какая? Скорость. Электроника вырубилась. О, господи. Все, все. Да что же это творится? Планируя. В руки себя возьми. Просто что, запускай, запятана. Правый движок кошек, давай следуй. Pomôžem ti, šéfe. Dušno mne. Tak, to sa bolo. To bolo brutálne. No a Paľko nám už odchádzal. Mám niečo? Ani to ničím teraz, toľko stresu tu je, že koniec. No. Artём. Спасибо. Если б не ты, я бы... Так бы и задохнулся там, как остальные. Давай, kde? Á, sem. OK, niečo tu je, nič, OK. No zachránil som mu život, chlapcovi. Takže môžem... Ouuu! Kokos. Uéj! Prídeš sem, prídeš sem? Sakra, na ňo si dám niečo iné.
Так, сложили сме его. Когда-нибудь вы, может быть, меня и достанете. Но не сегодня. Фух, вроде все. Фух. Dobre, dobre, to je toto tu. Akože... Žiadne žerty. Počkaj, mrknem sem. Čo ty mi tu dávaš? Ou. Pokom ty tu pališ? Čo to sú blesky? Ty pogo. Ну, что я говорил? Умные заразы! А мы уже почти пришли. Готовься! Со второго этажа прут! Ой, shit the fuck! Hell, prečo som si dal tole masku? Shit. Ja nemôžem dýchať. Hell. Prečo nemám masku? Вход на театральную тут, за углом! Побежали! За мной, скорее! Че? Prečo som stratil masku? OK, tak som prešiel celú kapitulu odznova. Nazbieral som pár viacej filtrov, aby sme mali vystarané. Tak dúfam, že nám to teraz už bude stačiť. Tak ideme na to, aby sme to nechcípali. No poď. Мы уже почти пришли. Готовься! Počkaj, tak. Tu máš bombicu. Svine. Nádhera, oči si masku, rýchlo. Tak. OK, ďalší pani na holenie. Padaj. Tu je. Máš dvakrát. Super. Ideme, chlape. Teraz asi máme dostatok. Takže som v pohode, mal by som byť. Aspoň dúfam. Ale musím sa pozerať po tých mŕtvolách, som zistil, že hlavne mŕtvoly majú masky, ktoré my môžeme použiť. Takže takto nejak to vidím ja. Poď. Skorej, sečas ešte nabežit. Tu kde-to riadom vchod. Na vrchu. Kamo. Kamo. Ty smotri, skoľko ich! Dobre, musíme varovať stanici. Poď varovať stanici. Skorieje! Ideme. No čo teraz? Otvorí nám niekto? Odkrývajte, skorieje! Wow. Tak. Dobre. Ty koksa, ale ich tu je. Bam! To bola dobrá šleha. Oh shit! What the hell? Zabijo. Ty koksa, tak toto bolo. Na poslednú chvíľu. Frajeri s plameňometmi. Tak to už áno, chlapci. To už áno. Tomu sa hovorí parádna parta. No to ti poviem, Pavlíku. Bolo geniálne. Fakt super. Ach. Короткое свидание с мёртвой Москвой, призраком прошлого, закончилось. Мы с Павлом снова выручили друг друга. И обратно в метро спускаемся уже с паянным тандемом. В пустошах. Иначе не выжить. Но теперь впереди обитаемая станция. Театральная. Отсюда до полиса рукой подать. Если Паша сможет провести меня через блокпост... Здорово, мужики. Ты того. Извините. Время такое, сами понимаете. Нам сейчас на подъем. Стражей много? Еле ушли. В доме гнездо. У самолета. Кто-то мне сон сегодня снился. Мерзкий такой. Ну, что называется, сон в руку. Да. Втроем идти смысла нет. Да, гнездо. Большой группой идти надо. Ну, добре. Так, смысл, что бы мы могли тут видео укончить? Позже пойдем. Aj keď mohol by som ešte počúvať ich debaty, ale tu už nie sú titulky. Čiže prišli sme do toho divadla, mi to tak pripadá.
Alebo nejaké podzemie toho divadla. A, o, to, čo tu je na dverách? Jasné, to je nejaký kľúčik. To mám zbierať akože, okej. Okej, dobre, tu si to skončím. Fakt akčná časť toto bola, dala mi zabrať. A ešte s tými filtrami, akože to na poslednú chvíľu sa mi minú všetky filtre. Okej, ale zvládli sme to, došli sme tam, kde sme potrebovali a tu sa už bude ďalej niečo odhrávať. Čiže ak sa vám táto koštovka páči a chceli by ste ďalšie časti, nezabudnite ju podporovať kľudne komentom, lajkom a vyjadrite sa ako chcete. A podľa toho budeme točiť ďalšie časti, ale zatiaľ ma to baví, čiže ja si myslím, že 5 spravíme určite. Mne sa na tom hlavne páči tá lineárnosť, že nemusím extra blúdiť, idem za nosom a samo ma to vedie a ťaha ďalej do ďalšie a ďalšie časti. Dobre, ale to už je na niečo všetko, tak ja sa s vami lúčim a teším sa s vami na ďalšie video. Čau, čau, masiči. Ahojte.